Zdravím vás, ja som Jan Macinský, som realitný makler v Nest Property a na tomto kanáli sa rozprávame o nehnuteľnostiach, investíciách a podnikaní. V dnešnom videu si povieme o tom, čo je užitková plocha, obytná plocha, zastavaná plocha a aký je medzi nimi rozdiel. Určite si dávajte pozor, lebo fakt pri veľa inzerátoch to je uvedené nesprávne a na prvý pohľad to vyzerá ako výhodná ponuka a nakoniec až taká výhodná byť nemusí. Zle uvedené plochy sú niekedy spôsobené nevedomosťou realitného maklera, ktorý jednotlivé plochy nevie rozlišovať a v iných prípadoch je to preto, aby realitní makléri zavádzali klienta tým, že v inzeráte do užitkovej plochy pridajú iné plochy, ktoré tam nepatria a na prvý pohľad je ponuka veľmi atraktívna, keďže cena za meter je voči ostatným inzerátom výhodná. Začneme obytnou plochou. Čo je teda obytná plocha nehnuteľnosti? Obytná plocha je v krátkosti súčet všetkých obytných ploch v nehnuteľnosti. Do týchto ploch sa započítavajú spálne, pracovne, detské izby, obývačky. Čiže všetky obytné miestnosti s minimálnou rozlohou 8 m štvorcových. Čo je takou zaujímavosťou, takže do obytnej plochy sa ráta aj kuchyňa, avšak iba ak má nad 12 m štvorcových. Opakom obytnej plochy je príslušenstvo. Príslušenstvo je v podstate všetko to, čo nie je obytná plocha. Čiže chodby, toalety, kúpeľne, sklady, komory, technické miestnosti, schodiska a podobne. A teraz to najviac používané. A to je užitková plocha. Je to tá plocha, ktorá sa na realitných portáloch pri bytoch rozpočítava na celkovú cenu a ukazuje sa podľa nej cena za meter štvorcový. Treba však spomenúť, že toto pri domoch neplatí. Pri domoch sa to síce podľa portálov tiež ukazuje ako cena za meter, avšak pri domoch býva okrem samotného bytu aj pozemok, bazén, záhradný domček a iné veci, ktoré však v cene treba zohľadniť. Čiže tu sa podľa cien za meter uvedených na realitných portáloch vôbec neriaďte. Užitková plocha, alebo inak nazývaná aj podlahová plocha, je teda plocha celého bytu. Čiže detské izby, spálne, obývacie miestnosti, toalety, kúpeľne, schodiska, chodby a aj pivnice. Pozor! Do užitkovej plochy sa však nezarátavajú balkóny, lodžie a ani terasy. V dosť veľa inzerátoch však uvidíte zarátané do užitkovej plochy aj tieto plochy. Avšak je to buď, ako som už spomínal, nevedomosť maklera, alebo naopak, robí to s vedomím, aby zvýšil meter štvorcové a znížil na oko cenu za meter. Ako posledné, tu máme zastavanú plochu. Zastavaná plocha je uvádzaná hlavne pri domoch a je to plocha stavby, ktorá je v kontakte s terénom. Čiže ak má celkovo dom napríklad rozmery 8x10 m, zastavaná plocha je 80 m štvorcových. Tento údaj je dôležitý hlavne pri výstavbe, kde obec vydáva územnoplánovaciu informáciu, skrátene UPI, s koeficientom zastavanosti, koeficientom zelene, maximálnou podlažnosťou a podobne. Čiže ak máte pozemok o rozlohe napríklad 600 m štvorcových a koeficient zastavanosti je 0,3, celková zastavaná plocha môže byť maximálne 180 m štvorcových. Avšak to už zachádzam do inej témy. Ak by vás prípadne táto téma zaujímala, môžete mi napísať otázky napríklad dole do komentárov a môžem spracovať video aj na takúto tému. A to by už bolo všetko z dnešného videa. Ak máš nejaké otázky ohľadom tejto témy, stačí napísať dole do komentárov a rád ti na ne zodpoviem. A pozri si aj ostatné videá, napríklad tu alebo tu. A ak sa ti video páčilo, klikni na like a ak ešte neodoberáš tento kanál, klikni aj na tlačidlo odoberať, aby ti neušlo žiadne ďalšie video ohľadom nehnuteľnosti, investícií a podnikania. Vidíme sa opäť o týždeň.